Milí televízni diváci, pozdravujú vás bratia Kolárovci. Ahoj, ahoj. Máme pre vás dobrú správu a špeciálnu pozvánku na stretnutie Goraja Pínia 2021. Je to tak, keďže 14.8. stretnutie Goraja Pínia s obmedzenou kapacitou 1000 ľudí je už vypredané, lebo lístky platia pre tých, ktorí ich mali z minulého roku, tak sme sa rozhodli pridať aj 13.8. piatok večerný program, kde vystúpia Kolárovci a naši kamaráti, naši hosti. Áno, v piatok vystúpia Kolárovci, Franta, Ulera a Kašubovci, Ulera Kašuba. Tak ak chcete a máte záujem, tak vstupenky na piatok si môžete zakúpiť v sieti www.ticketportal.sk. Čo dodať, veľmi sa tešíme na stretnutie Goraja Pínia 2021. Bude sa hrať v piatok, bude sa hrať v sobotu a všetky potrebné informácie zverejníme na našej stránke www.stretnutiegorajapienina.com. Srdečne vás pozývame na stretnutie. Teším sa na vás, Kolárovci.